Čaute babáci a babáčky, dneska vás vítam u nového videa. Pamätám si raz, ako som točil túto video, ale sa mi to nepozdávalo tak dobre, tak spravíme z toho sériu, ale z úplne iného vecu. Takže takto máme vlastne túto hru a ideme sa pustiť na to. Dáme si slot pro datapack a veľakrát to hrávam, takže dávam pro poloprofesionál a dáme kluby, jasné. A čo si vybereme? Čo už viem, že je tu Česko a Slovensko, tak si vybereme jasné, že Slovensko. Takže tak, ideme. A teraz by som si mohol pozerať, kto by som dal. Zlaté Moravce má výborný útok, len strašne zle to ostatné dve, záloha a obrana, ale Skalica to má priemerné. Takže ja si zoberiem za Skalicu. Takto vidím všetkých hráčov, čo majú. Dobre, dávam. Začína sa mi kariéra. Dúfam, že sa vám to bude páčiť, táto séria. Rovno tu môžem predať. Hasa je náš druhý najlepší striker a nechcem ho predať, ale nemáme žiadne peniaze. Takže určite predať. Má 30 rokov. Takže ho necháme byť. Tak 400 000. Teraz môžeme kúpiť konečne. Môžeme si kúpiť nejakú pozíciu. Dám si záložné SUčko a možno dám 65 až 70 000. Ukazuje mi strašne málo. 94 000, hej. Nie sú dobré. Ideme takto a ideme. Aha. Takže máme to tu, začína to. Takto. Ja by som spravil tento prestup z Ružomberka, Tomáš Bobček. Bože. To bude zase dobré. Za 500 000, 21 ročne, 64 rated. Potenciál bude určite veľký. Dáme mu takto 511 000, či to bude. A Ružomberok prijal. Máme nového hráča v týme. Čože neviem, či to bude dobré. Ešte Šmekla tam dáme tohto Bočka. A vyskúšame si dať zmenu. Ozvem sa vám, keď urobím tú zmenu. Takže máme zmeny urobené. Dal som novú pozíciu, lebo to bolo zle. 5-3-2. 5 obrancov to určite dá. Podľa mňa. To je také formálne. Ešte nemáme také dobré SZ, keby náhodou môžem tu dať defenzívneho záložníka takto a môžem tu dať takto. Dobre, to by aj fungovalo. Takže dáme prvú hru. Hej, uvidíme, čo sú talenti. Takže tu máme toľko veľa. Ešte som zabudol dať tie naše veci. Takže vás sa budem ozývať v pri šancách. 20. minúta, máme šancu. Hej. Zboznik. Náš nový, toto bol minulý striker, náš najlepší, to je dal gól, čo je super, má 26 rokov, čož máme obidvoch strikerov určite dobre. A potom budeme asi brať SOčka, ale 24. minúta! Oj! 49. minúta! Ty kokšo! Je to tu polčas, čiže super, ideme ďalej. 56. minúta, manželnice ich tu normálne dobre. 64. minúta, priamy kop? To není možné. Alebo je to možné. A oni by mohli byť v tretej lige. Oni nám dali gol. Počkaj, ja poznám Kuzmu. Počkať, čo? Skalica, dobrá šanca, máme šancu. Bobček, náš hráč. Je to gol. Bobček dal prvú asistenciu a vieme, kto je náš dobrý striker. 77 minúta som ísť na substitužný. OK. Mám to Bobčekovi. Čo som to práve teraz spravil? Ešte keď dáme remízu, tak budem naštvatý. Úplne. Idem. Dobre. Idem aspoň nejako sejdu. Ja som si zabudol sa pozrieť to. Ale dobre. 2-1 sme dali. Neviem, ako sme to dali, ale dobre. Ďalšie môžeme predať.
Holého. Holý, počkaj. Holý je náš takto. 23-ročný? Ty kokšo. Toto OZ-ka, SDZ musíme poriešiť. Za 1 000 000 nechcem dať našeho najväčšieho možno talenta. Vyskúšam ho vydražiť na 3,3 milióny eur. Hej, dobre. Jakub Sova. Dáva zase 46 000. OK. Aké prestupy? Bukayo Saka išlo do Barca? OK. Priateľský zápas v Cholete. Francúzsky 3. ligový klub. Zlepší. Pozrieme sa. Ale Hilal hrá, hej. O môj bože, to bude ťažké. Ale dobre. Cholet. Je dobre. 4. minúta, a nie. A vôbec sa neteším na editovanie. A nie. On sa zranil. To je fakt dobrý, on sa zranil. Ty kokšo, to čo sa stalo? Ja to dám LKčko, dám sem a je to vyriešené. Máme tu našeho... Prečo vyzerá... What? OK. Šanca, prvá, naša. Je to gól? Matej? Počkaj. Matej je... Aha, to je LOčko naše. Polčas, 1-0 zatiaľ vyhrávame. Donny Kubin hrá, hej. Ja som to už videl, gól. Donny Kubin hrá proti Dunajskej Strede, to není možné. Šanca! Šimpej. Neviem, ako to prešlo, ale dobre. Bobček môže dať prvý gól. Čo to? Mám to proste nakamerované. Vlastný gól. Mám to na kamere, bráško. Aspoň túto hru viem dobre hrať. By to bolo asi 2-3 už. A Donny Kubin! Ty kokšo, také šiel bomby. Sice nevyhrá, ale ty kokšo, 2-1 proti Dunajskej Strede, ktorý je druhý a možno aj prvý v lige dnes. 4-1. Ty kokšo, OK. Európsky super pohár. 1-0 Manchester City, sorry, prepáč. Už som to práve povedal. Poviem sa na tabulku. Máme prvý zápas z Duklo, potom bude štvorka úplne nezmyslná. A potom sú Košice, hej. To som trošku rád, hej. Pozriem sa na tabulku, som zabudol, jak to tu je. Košice ešte, kto tu je. Takto by mohla vyzerať tabulka. Podbrezová štvrtá. OK. 50. OK, nebudem to dávať. Prvý zápas. Mladecnická akadémia. Dúfam, že môžem dať 90 000 ešte potrebujem. Hej. Ešte dám úlohy hráčov. Mateo hral výborne, takže ho nechám. Keď má 35 rokov, dobre. Vlasko. Nagy, bože. Kutové kopy, hej. Mal najlepšiu strelbu. 63, hej. Počkaj, what? 63, Jan Vlasko. Hej, brčec. Ej, Mateo. Mám to asi trošku Vlask mám. Najlepší asi striker je. A ja verím Sobstikovi, že to dáva, hej. Bude podľa mňa asi posledný zápas v tomto videu. Môžete tu dať takých pekných 5 lajkov. Budem rád, keď tu zanecháte like. Aj odber budem strašne rád. Ideme na túto poslednú hru. Hej, 4. minúta, Dukla má práve šancu. To nie...
To nie sú ako priateliaky. 1-0 prehrávame. Je 12. minúta normálne. Hej? Čo to je? Ty kokšo, oni idú becky. To som... Si dávať pozor, musí to ešte strašne bude ešte strašne dávno, ty kokšo. Strašne ďaleko. To nie je offside? Zase som zabudol, že v tejto hre nie sú offsidey. Je to gól? Nice. 2-1, tiež my vyhráme. To 1-0, OK. To bude zaujímavé, keď to aj remizujeme. 46. minúta. To ešte není polčas, ty kokšo. Polčas, ideme. Skalica, 55. minúta. Neviem, prečo spievam. A čo? Je to 1-1 a ja to nedám. Bože, som si asi nemal dávať poloprofesionála. Ani voľný kop, hej. Poď Bobček, svoj prvý gól! Nie svoj druhý gól, ale prvý v lige dáva gól! 2-2 nás zachraňuje. Prečo sa volá Bobcek a nie Bobček? Ja mu proste hovorím Bobček, neviem prečo. 76. minúta? Nie. Holý. OK, som zabudol. Jo, vlastne Holý je toto. Zranený. What? Zabudol som na to absolútne. A ešte takto vymením. Aha. Prvý zápas prehrá, nevadí. Ešte to takto trošku pomôžeme. 7 v tabulke, to sme v pohode ešte. Sú všetci v pohode? Asi to tak vyzerá, no. Ináč, okej. A to je dobré! Keď 19 rokov, pís, OK. To je veď super. Pozerám na nejaké veci. Keby tento tu proste vedel hrať aj toto. SOčko, to by to nás možno aj niekedy zachránil, hej. Aha. My to vôbec nemáme. Útok máme asi najlepší. Vyskúšam, čo je najhoršie nám. Jakýkoliv. Takto výsledky. 25 000! Čože? 43 rated! Oh my bože, to koľko stojí? Počkaj, čo? Fakt stojí, tak fakt je nejaký 24-ročný hráč, to stojí 25 000 eur? Čo? Že? Dobre, ináč kamoši, toto by bolo pre toto video všetko, dúfam, že sa vám páčilo. Keď sa vám páčilo, tak som strašne rád. A uvidíme sa v ďalšom videu. Čaute!